Nič lepšieho som nevidel, je to paráda. A to tam ešte nie je všetko hotové. No, len aby vás znovu nevyhodili. To ťažko. Je to Dušanom. Teraz podľa mňa zohnať takú klubovňu si kam. Vy teda máte štigro, to by som chcela vidieť. Pokojne môžete prísť. Keď sa prihlásiš do oddielu. Prečo? Keď nás Dušan pozýva. Ahoj, iba šéfčík. Myslela som, že máš osýpky. To by som ich musel dostať od teba. Ja len, že sa v oddieli ani neukážeš. Umazal by si ručičky. Na to ma nepozval. Čaká, že mu budeme poslať pokované žiadosti. Od neho by som ho ani neprijal. Je to nafúkaný grof. Čo si myslel? Že budem tvojim podaným? Že si budem namáhať telo na cudzom majetku? Ako to? Klubovňa patrí nám všetkým. Tá klubovňa, čo sme kvôli nemu stratili, tiež patrila všetkým. Ale zohnal lepšiu. A pri vode. Zohnal. Figu Borovu zohnal. Keby nebolo jeho babky, boli by ste na suchu. My sme pri vode, ale ty si na suchu. Sa ešte uvidí, ty nafúkanec. Ty si nafúkanec, ale odpísaný. Choďte do frasa. Obaja ste úplný chumají. Ešte je tam veľa vecí. Pozor, nespadni, Mrňo. Vyhajte si. Raz, dva. Opatrne. Opatrne, opatrne. No, pozor, hlava. A kam to sťahujete? Tam, kde nás už nikto nebude vyhadzovať. Dajte pozor, Detka, opatrné. Pero si už svoje odslúžil, aby sa nám nerozsypal. Poďte. už len pár poličiek, rádio, gramec a bude to všetko. Mirka, angličtina. Už 10 minút si mala byť doma. Ocko, dnes nie. Pozri, sťahujeme sa zo sušiarne. Už som povedal. Najprv povinnosti, potom zábava. Hádam aspoň raz, veď sa stále učí. O 5 minút nech si hore. To ti teda nezávidím. Nič si z toho nerob. Kašlem na to. Ujdem s vami. Čo je spál, že sa ani neukáže? Svoje veci si odsťahoval a ostatné už asi nezaujímajú. Nemala by som pre ňo skočiť? Keby chcel, prišiel by sám. To je fakt. Prečo sa mu stále nebudeme prosiť. Pomaličky. Tlač do pedálov, nezrýchluj. No, poďte, čo nejaké prožúkaj, vytlačili, ako mám chlapca naučiť. Bicyklovať to ani nenapadá. Čo robíš? Robo, čo to vystrájaš? Učíme sa športovať. Tu, v pivnici. Kde, na ulici? Medzi autami? Veď to je nebezpečné, nie? Tu si môže skoro ublížiť ako vonku na ceste. To je fakt, mami. Čo? Poďme radšej na ulici, tu sa to nedá. Nie, sadni, ani nápad. Tak, pekne, nie sme samovrahovia, nie? No, pekne, pekne, udrž rovnováhu. Výborne, výborne, šlapej, opak. Milostivá, nepoprietli ste si pivnicu s ihriskom? Tu predsa nie... Nie, nepoplietla.
Ale ihrisko tu nemáme, o to ste sa zatiaľ nepostarali. Tak kde sa to má naučiť? Na ulici, čo? Tak to som nepovedal. Ale uznáte, že toto nie je cyklistická dráha. A sušiaren nie je sušiaren, ale sklad. A ihrisko nie je ihrisko, ale parkovisko. A vôbec všetko je tu naopak. A vy to ešte podporujete. Nepodporujem. Ja plním želanie nájomníkov. Tak potom prečo vyhadzujete deti zo sušiarne, čo? To Prečo? je rozhodnutie domovej samosprávy. Ale veď vy ste sa mali deti zastať. A nie sa tu hrať na policajta a skrývať sa za nezmyselné rozhodnutie. No, tak ja ich zo sušiarne nevyhadzujem. Len čo budeme mať kde uložiť obkladačky. Teraz nás už nikto nevynáňa. Teraz sa sťahujeme sami. Prečo? Nebudeme sa predsa nikomu prosiť. Našli sme si inú klubovňu. No, a kde budú chodiť ostatné deti z domu? Robo tam tiež môže chodiť. Len čo bude chcieť. Keď tam nechce chodiť Čevčík. Kde ste, mládež? Pobaliť a ideme. Dobrý deň. To je vedúci nášho oddielu, Ivan. Teda doktor Puškaš. Dobrý deň. Dobrý deň. Jurkovičová. Radvenka. Aha, o vás som už veľa počul. Že to tu v dome nemáte ľahké. S deťmi a s družstevnými nájomníkmi. Ale teraz budete mať o jednu starosť menej. Keď sa vám deti sami vysťahovali zo sušiarne. Takže budete mať pokoj a čas na poriadok v dome. A za všetko, čo ste pre nich urobili, sa vám ešte prídu poďakovať. Dovidenia. No, deti, berte ten svoj inventár. Ideme na čistý vzduch. No, poď. A my ideme tiež. Poď, Robinko, poď. Tam deje? Že by konečne chceli vysadiť nejaké stromky? To sa mi nezdá. Obávam sa, že tu ide o tie garáže. Však? Asi hej. Tak, mládež, nasádať a ideme. Tak čo je? Poďme, nie? Mirka, kam? Neberte ju ešte. Pohodičku sme ráskať. Nebuďte taký prísni. Nehajte ju tu. Už dávno si mala byť. Ešte toto tu preložali. Áno, pozri sa. Najprv fakty, ty máš väčší náklad. Áno, dobre. Alebo idem ja, alebo fakty. Počkaj, Dušan, pomôžem ti. Ukáž.
Tak. Pomaly. Pozor. To nič. Počase si zoženieme nový nábytok, poriadny stôl, poriadne lavice. Pokúsim sa zohnať vrtačku. Na rade uvidíte, že všetko bude. Na rade bolo. Aj vrtačka. Ale Palo všetko zabral. Veď to bolo jeho vlastné. Ozaj, čo je s Palom? Vie niekto, prečo prestal medzi nás chodiť? Stalo sa mu niečo? Niekto z vás by mohol za ním zájsť a spýtať sa, či... Ja som chcela, ale... Nebudeme ho sem ťahať za ručičku. Hádam si poradíme aj bez neho. Nejako ti tie zásluhy stúpli do hlavy. Pomaly už budeš ako Paľo. Pochopíš to? Rozvrhol som jej čas tak dokonale. Človek sa stará o jej všestranný rozvoj na základe vedeckej metódy. A výsledok? Absolútny krach vedeckej analýzy. No povedz, akú to má logiku? Akú? Že chceš utiecť pred povinnosťou? Nehovoril som ti, že sa máš učiť anglicky. Povedal som anglicky. Prečo hráš na husle? Do čerta. Nehrám. Vrzúkam. Čo povedala? Že nehrá. Vrzúka. Prečo vrzúka? Keď má hrať na husle. Ona teraz nemá hrať na husle, ona sa teraz má učiť po anglicky. To si nariadil. Angličtina je už dávno v ťahu. Teraz má hrať na husle. To je už totálna revolta. Starka, tie sú krásne. Porátal si ich už, koľko ich je? Vidíš tam je, takých maličkých. Jo, to sa máme na čo tešiť. Pozri, mami. Daj pozor, aby si ho nerozpúčil. Starka, však mi ho dáš. Pravda, že ti ho dá, ale nie teraz. Ešte potrebuje mamu. Čože? Ďalšie zviera v dome? Vylúčené. Ale veď nie na stále. Však. Ale holuby už budeme musieť vypustiť. Stále vrkajú a plašia užitočné vtáčiky. A iste im bude už aj smutno za domovom. Nedá sa už nič robiť. Ja sa už na pôd ťažko štverám. Mám závraty. A holubky potrebujú zob. Ste nechceš, aby od hladu zahynuli. Potom by už do Tatier nedoleteli. Vieš? Holubky potrebujú voľnosť. Cez prázdnených zasa uvidíš. Ale mačatko si bude môcť zobrať, áno? No tak dobre, no. Ahoj, a nie, aby ste zablúdili, sme takí. Zabudol som sa vás teda mám opýtať, čo robia tie kukučkové hodiny? Ha? Prvý deň sa naša Micka bála toho kukania, ale potom si už zvykla.
Ešte. Ďakujem. Tak, a ty si sa mi ani nepochválil, čo je s tou dedovou búdou. Teda starka, mala by si ju vidieť. Dali sme ju dohromady, paráda. Všetci nám ju závidia. Musíš sa niekedy prísť pozrieť. Prídem, to som rada. Aj dedo by mal veľkú radosť z toho. Aha, našiel som tam kartu od starého otca. Ukáž. Áno. To mi písal dedo, keď sa plavil do Indie. Pekne od teba, že si mi ju doniesol. Ďakujem ti. Pani susedka, prosím vás, pomôžte. A čo sa stalo? Náš Robinko mal haváriu. Poďte ďalej. Učíme sa bicyklovať, ale pred našim domom jazdia auta ako besné. Inžinier Hamada skoro do ňu narazil, ale čo sa hanbíš, tej pani doktorka? Ale ja som zdravotná sestra. Veď to je jedno. Ukáž to, no. No. Boli to? No skrčujú. A keď na ne dostúpiš, boli? Čo? Neboli. No ale... To je len škrabanec. Aha. Povedz pravdu. Len sa nehraj na hrdinu. Veď skoro prešiel. Môžete mu poskytnúť aspoň prvú pomoc. Stredisko je už zatvorené, a kým prídeme do nemocnice, teda kým zoženieme sanitku. Ale to nebude treba. Ale pre istotu by Do čoho si to vletel, tých pretekár? Ha? Do ničoho som nevletel. Nemohol som zabočiť, tak som radšej spadol. Čo? Povedz pravdu, ako to bolo. To nič nie je. Dušan, prines lekárničku. Nie, ja ju prinesiem. Počkaj. Ty tam nedošiahneš. Máš pekný bicykel. Favorit. S trojstupňovkou. Späť. Ale zatiaľ z toho nič nemám. Bicyklovať sa, to nie je žiadny kunšt. Chceš? Naučím ťa to. Rozbilo sa niečo, čo potrebuje Robinko. Nebojte sa, leukoplast ani obvezy sa nemôžu rozbiť. To je dobre. To je obyčajná odrenina. Musíme to trochu oviť. No a infekciu môže dostať. To nič nie je. To bude v poriadku. Ja som raz spadol zo skaly. Rozbil som si hlavu. Aha, tu mám jazvu. To muselo byť strašné. Bolelo to, však? Trochu, ale aj tak som tam vyliezol. Dušan, daj pozor! Nechoďte blízko schodov, aby rozpoj nezletel, dobre? To by bolo fajn bicyklovať sa po schodoch. To by bolo. Na palovom citrokule. Stop, neváž. Pozri, ako to tu vyzerá. Mal by si to niekam poodkladať. A kam? Do izbičky sa mi to už nepomestí. Nemusel si to sem vláčiť. Pokojne to mohlo zostať v sušiarni. S Ladvínkom už nechcem mať nič spoločného. Chalami z domu tiež nie. Čo? Prečo od nich odrazu tak bočíš? Čo ti urobili? Zradili spoločnú vec. Boj o sušiareň. To nebol nejaký boj, len samé lotroviny. Keby tu bol otec, tak by k tomu nemuselo ani dojsť. No, to máš pravdu. Dostal by si pár poza uši a nerobil také somariny. Určite by ako predseda nedovolil, aby sa zo sušiarne urobil sklad. A ty by si sa mohol pred deťmi vyťahovať, ako si to zariadil. To už poznáme. Priznaj si to. Ty si to s tým vyťahovaním u detí prehral a teraz nemáš odvahu priznať si to.
spadne do vody. Ja som také niečo nikdy nespravila. Udrží to vôbec. Udržíte ten padák. Nemajte strach, mám to vypočítané. Perfekt. Ty si to už skúšal? Asi. Rátal som. Pomáhali mi chlapci v krúžku. A Andrej. Aha. To bol náš vedúci. Študoval kybernetiku. Ale odkedy sme sa presťahovali, robím na tom sám. Polož to. Podľa mňa mu to vôbec nepúletí. Podarilo sa ti to. Daj, Lučka. Hurá! Hurá, hurá! Hurá! Práve som, že to je mali počítané a tu máš to sa hľadám. Prvé loďku. Áno, loďku, rýchle, rýchle, potápal sa. Rýchle. Potápal sa. Skôršie niekto. Mákaj rýchlo. Rýchle. Dušan! Zachránte ho, on nevie plávať. Dýcha, žije? Dať už sem. Sem. Dýcha. Turbolet. Ďakujem, Pavol.